aby ma nemali vidieť, mám dosť dobré maskovanie. Sa ho nebolo. Počuj, ty máš šťast. Filip, help. To, ale... Áno. Tak ty máš šťastie. Počúva, S-tovka naša sa pozerá zozadu a moja ich enemácka si vybehňa za dami za 230. Poď mal cítať. On zomre, choď ho rýchlo potlačiť. On zomre, kurva. Choď im pomôcť. A čo mi volám? Máš mu. Oh fuck. Oh fuck. Vysvetli mi do píči, čo sa stalo. Počúvaj ma. Pomôž mu. To je v píči. To je v píči. Počúvaj, čo sa deje. Ale má to do píči, neviem, to je kniku. Môžeš ako držať hubu s tými artinami. Ty budeš pozor artiny a v tej sekunde ma artina trafí. Ešte raz počúvaj. Prosím! Odhalený som. Hej? Hej? Šíš sa tej PKMP v kriaku, čo je stíhať? Artinka? Pičinka, no. Samo. Ja ti pravi to píši, rozi. Monitor do kurvy pojebané z kurvy na matere. Zú, mu dávam taký report za kempenie, ľudovi, to môže postrať znovu.